Ridicăm la canac. Povinim teraz. Și vorbim de mule pralesa. Să vă spravă să-mi bratul. Și ai potvrdil gadov. A to môže potvrdiť. A prinde te kam la sunto ducho. A som bol aký bude chce duch svetý. Ta nave je horba. I som dojesto jedno slovo. Sabi nae mandar. Ktorý nie je odo mňa. Numa silestra. Ale to odo mňa. Aleluja. Pravale priali ča čes pinav tu menge. Bratia, sestri, naozaj vám hovorím. A to ducho tako čačimo. Hovorím to v duchu a v pravde. Nae kado mandar. Je to odo mňa. Numa si kato je sunto re ducho svetého. A je to toho ducha svetého. A čo ardem, keď atmosféra padí vás. Ja som vedel, že niečo sa zlomilo v atmosfére. Keď vôjme nebude pralesa. Po som sa rozprával s mojim bratom. Aj ty chlem, kde v ráma prúnika na keď zidek hageli. Ja som videl tento čas ešte predtým, ak sme začali. Keď na tú meké zdina. Ešte, ak sme začali, som videl niečo predtým. A odtel si, keď sme kebali buči. Boh mi ukázal nejakú veľkú vec. Jednu veľkú vec. Čím habárte sa nás? Jaký ste boli horliví. Či jak sa spätumente? Jaký oheň bol za, na vás? Či kam im osa spätumente? Jaká láska Božia bola na vás? Ale my ťa naptume, maj hud, maj te zúra raptume. Ale chcem vás posilniť. Ale ty kam ke padí láska? Ale vidím, že sa to zlomilo. A vy láskou kam im osa spal pane. Či to nebolo na nami, ale vidím, že sa to zlomilo a prišlo láska na vás. Kedy chlem, bude talente sa nás aj pír nás. Bo som videl, že ste boli na viacerých miestach a chodili ste. Čo radujeme sa nás. Jaké ste boli radosní. Vormali de vreska de tu mare vasas. Videl som, že ste mali Bože slovo v svojich rukách. A ty kosi, jak tam de tu mente sa mamulas. A ja som videl taký oheň, ktorý vo vás horel. Vyhrada sa se atakura. A keď prichádzali útoky. To by fili dobrý. Vy ste vydržali. Aleluja. Na čule duj berš. Prešli dva roky. A na izve de vreske. A vďaka Bohu. Pade sutno des. Za dnešný deň. Kato des najsvetý deň samo des. Tento deň nie je len taký obyčajný. Ka des. Lebo dneska vy ste vyslobodení. Ja vám to hovorím duchu, ja to cítim. Teraz čo došiel na vás ten oheň? Táto láska, ktorá je na vašom živote. Toto, čo sa zlomilo teraz. Nevracaj sa naspäť. A nech má v sebe túto lásku. Lebo bez lásky. Kde máme kam ísť? Keď budeme mať lásku, budeme mať všetko. Ak chcem ísť do Božieho slova, prečítam vám. Ak zostanete vo mne a moje slova zostanú vo vás, proste čo chcete a stane sa vám. Vidíte, aká je vorbale de vresky v Hnelamenge. Toto nám Slovo Bože hovorí. Táša sa de vorbale de vresky. Či keď zostaneme v Slovo Božom. Či masa. Naozaj. Tako ty jak so sa ste alebo dnes. Tak ako ten nohy, ktorý sme na začiatku mali. Toto kam im oska na sasa tuto menke. Keď sme mali tú prvú lásku v sebe. Ka na malado nás je gavreste. Predtým, keď sme sa stretávali jeden s druhým. Si bud mu jaká te sa vybykle. Je tu, ja som veľa videl z vás. Ktorí ste tu na tomto mieste. Ja som sa naozaj potešil aj promecovi, že tuto spieval a chválil Boha. On to videl predtým, aká to je veľká radosť, keď to robíme pre Boha. Naozaj potrebujeme, keď dali sme naše životy, potrebujeme ísť dopredu. Pôjdeme ďalej v slove. Tým sa oslavuje môj Otec, keď prinášate veľa ovoce. Stanete sa vy učeníkmi, kedy ten, ko tebe di chlebe, buď frukta petu maro trajem. Ja som videl, že ste na začiatku mali tak veľa ovoce na svojom živote. I jak sa petu maro trajem? Ale ste taký oheň na svojom živote. Habo nás. Horeli ste. Raduji nás tube. Radovali ste sa. A je hotel sa, keď nás peským učí. A jak Boh pravil svoju prácu. Sarči lábe nás kate. Keď ste tu chválili. Podolácame sasi tamhle. Tí, ktorí boli tuto vpredu. Nadaran. Nebojte sa. Je nám tu mena do ducho. Ja vám hovorím v duchu. Daj, či nalážam tu mena. Ani sa nehambite. Zostať. Kvôli čomu? Keď si tu vaci nebúči. No možno máš nejakú menšiu prácu. Akár som so si tu. To je jedno, čo robíš. Pajte a nesa katka. A keby si donesol nejakú vodu na to. Kao stel si ga dopadol. U Boha to je veľké. Katelajso ty kasko si maj maro. Toto nemáme pozerať na to, kto je väčší. Ako si cidno. A kto je menší. Ale v Debrecke ja kasam sa. Ja pred Božím očami sme všetci rovnakí. Toto viete, ja si myslím.
A držte si to v svojich srdciach. Pôjdem ďalej. Je to Jánovi, Ján 15, 10 teraz. Ak zostávate moje prikázania, zostanete v mojej láske, ako ja som zachoval prikázania svojho Otca. Zostávam v jeho láske. Vidíte tuto? Pýtam si odpustenie? Poďme vám ešte niečo? Kaj budú pral? Zase sa vrátim k svojom bratovi. Kamav. Ty si kamav. Chcem ukázať niečo. Amari bevez. Chcem ukázať nášho Boha. Čači masa, ty by si nasame. Naozaj by sme sa spoliehali. Mňaká na budradu i moc. Ja som teraz naplnený radosťou. Čiže nám sáte finaptu mi. Ja neviem, ako to mám vyjadriť, povedať to. Ale održa nebude. Lebo pozná moje srdce. Aj vo binoc bude pralisa. Ja som sa rozprával so svojim bratom. Kaj na hotel? Keď Boh. Sa sa ten bar. Keď Boh v tej záhrade, Ježiš. Aj sa spiel si pár okino. A mal, a bol pred tým rozhodnutím, mal to, to veľké utrapenie. A keď nás tade? A povedal, Otče. Či byl? Ja nedokážem. Leka do kalicho pa mante? Ja nevládzem, keď môže zobrať tento kalich. Ale keď nás je šukár vorba. A potom povedal jednu veľce peknú vec. My što šunem. Dobre, počúvaj. A ty vorba. Buď si ty delavý. A toto slovo nám veľa dá. Byl gás. On povedal. Tade. Otče. Mekier ťa by mala čili moja. Nech sa stane podľa tvojej voli. Napala voli moja. Nie podľa mojej. A zrka ma v tej penáftu menge. Preto vám chcem povedať. Buď ty var. Veľakrát. A meka na tá stele. Keď padneme. Maťka vás také raz a ma repúčal. Lebo chceme robiť svoje práce, svoje veci. Ty tady návchada na rubake. Všetký ten svetský štýl života. Ty tá stredná. A my tak padli. A či púša sa ma repúčal? A my sa nepýtame nášho Boha. Tate. Otče. My si tu ke káta. Ja som pre teba pripravený. Kam máme tu ke také rave púči. Ja chcem pre teba pracovať. Kam mám tu sa mi tež avantre. Ja chcem ísť s tebou dopredu. Veky ty? Ja si myslím. Aj žanal? Ja viem. Kde a dnes? Že dnešný deň. Peká do tán? Na tomto mieste. Buď púčam na paru te. Lebo keď si sa zmení. Zostan, Enal. Kvôli čomu to hovorí? Ty hotel sa ku nejke slasal by? Že Boh si vybral každého jedného. Tak a byl te použil. A chce si použiť. Bydla te použil les? Bydla te použil sa ku nejke? Každého by použil. Vidla te použiť. Ja dokážem každého iného použiť. No má si jed. Ale jeden. Tam sa zjednotíme. Jedno, aby sme boli zjednotení. Tam máme okamimos. Budem mať lásku. A tu či by nás aj voja lidé vysky tu teraz. Tedy môžeme robiť tú Božú voľu. Veka veľ okamimos. Nech prichádza láska. Samo sa same. Nech sa vráti tá láska, ktorú sme mali. A tu či. Tedy. Vyri nás sa zdeša sa tej tebe. Môžeme ísť dopredu s Bohom. A čo maj tu? Idem ďalej. Kon ha čarel vári som takáto? Kto niečo som porozumel. Amen. Toto som vám hovoril, v jeho láske toto som vám hovoril, aby moja radosť bola vo vás. A vaša radosť, aby bola úplná. To je moje prikázanie, aby ste sa vzájomne milovali, ako som ja vás miloval. Amen. Vidíte? Čina čitila den kote, odtel si kadás manke. Ani som to neprečítal ešte predtým, ale Boh mi ukázal. Vem tam do ducha, Vilem. Ja som prišiel plný duchu. Viete, kde na vás? Predtým, ako som to prečítal. Aj Jean-Glen. Ja som vedel. Že odtel sa vila. A Boh sa bude... Kde ide Virinasa? Takto, keď budeme môcť te si nasame, sa spoliehať napala ma rostáto nie podľa našich telesných vecí napala ma rokinto nie podľa nášho zmyšľania duma ducho ale podľa ducha te pirávasame aby sme chodili a te si nasame aby sme sa spoliehali vojvetilame on nás bude viesť duma trochu nás teka vás ale potrebujeme chcieť je sa klieť manúško kamer lebo každý deň, ktorý chce prejíva mi što bude žiť dobre na tejto zemi a bude mať aj dlhý život s Bohom. Amen. Aj keď navolím, keď chce vinko,
Nikto nemôže väčšími milovať, ako keď život položí za svojich priateľov. Viken, kde odel, dá spiesku trajo. Víte, že Ježiš dal svoj život. Kontino. Kto by dal? Pieskej kešaves. Kto by dal svojho jednorodeného syna? Teberel. Aby zomrel. Potrušul. Na kríži. E Golgota solamente. Na Golgote za nás. Co tam máme, Golgo? Čo sme dali my? Co kretá máme? Čo sme spravili my? Ta vás adespega do tán. Aby sme mohli byť na tomto mieste. A ta vás radujeme? Aby sme mohli byť radostní. Čače sa robilo som pietas. Tak kudo povedal. Miko te palpaleval. Vrátim sa k tomu. Mám budúcu tu ducho tása kanak. Boh mi dal veľa vecí teraz. Aj raz vymám, kde kod dokonal Peter, sa sa neplavecký. Mne sa to tak vrátilo, keď Peter bol, ten prorok Peter bol plavec vo šmrtku. A šiu nebo dičili. A počul som to v jeseň. Čače sa reka armáda trubu nastavila. Naozaj, my sme ako jedna, máme byť ako jedna armáda. Intrego výzbroj, kristovský trochu nástech udal vás? No máme si obrieť celú tú výzbroj, čo nám tady Ježiš. Nástech, staré ketany, tak pochodovať. A máme ísť tak a pochodovať ako vojaci. A tu či klan, či tak kolik nás, či ty výlil? Potom nikto a nič nás nedokáže. Aleluja. Amen. Nedokáže sa nás zastaviť. Tam máte ketany, je kristovské. Keď budeme ako vojaci Ježišovi. A to je na intrego výzbroj. Keď si obrieťme celú výzbroj. Šaj žanen. Môžete vedieť. Od kolik tak hanči, či by jedla tu menca? Že nikto a nič s vami nedokáže zastaviť. Tu mente na tej na tele. Len vy, keď odjedete. Amen. Aleluja. Aleluja. Prezdol. Vy ste moji priateľa, ak konáte, čo vám prikazujem, nenazývam vás viac sluhami, pretože sluha vie, čo robí. Nevie, čo robí. Jeho pán, navzal som vás priateľmi, pretože všetko som vám oznámil, čo som počul od svojho otca. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil vás. Ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovoci. A vaše ovoci, aby zostávalo tak, aby vám otec dal čokoľvek, by ste v mojom mene prosili od neho. Prikazujem vám, aby ste sa milovali. Amen. Máte angles, vorbinde? Vidíte, ako som už na začiatku povedal. Tavlame okamimos. Keď budeme mať lásku. Tavlame jednota. Keď budeme mať jednotu. Sako je chvelo som angasa. A za čokoľvek sa budeme modliť, prosím. Sako je chvelo som kerasa, to nám je Jezus Kristus. Čokoľvek budeme robiť menej Ježiša. Avlame kino. Budeme nám dané. A kade je vrindá sa, tak raz je prúžive nebude. A tak môžeme ísť pracovať pre Boha. A ja by som chcel poprosiť teraz. Ešte aj už tás. My sme sa mohli postaviť. Hrala cibrov. No. Aleluja. Aleluja.